Doručenie zo Slovenska do Ruska už nie je bolesť hlavy. Mnohí sa boja stratiť zásielku, uviaznuť na colnici, čakať na doručenie nákladu zo Slovenska 3 mesiace alebo konfiskácie. A nie nadarmo vládne chaos. Situácia sa mení, keď do veci vstupuje kurierská služba s alternatívnou logistikou a nastavenými trasami expresného doručenia zo Slovenska. Ahoj! Ja som Alexej Antonov, zakladateľ medzinárodnej logistickej spoločnosti Time Saving Machine. Poďme sa pozrieť, ako presne funguje doručenie zo Slovenska do Ruska v roku 2025. Po roku 2022 sa objednať doručenie zo Slovenska do Ruska stalo prakticky nemožné. Medzinárodní kurierskí giganti DHL, FedEx, UPS a TNT ukončili svoju činnosť na ruskom smere. Sankcie zasiahli milióny ľudí oboch krajín, emigrantov, príbuzných, ktorí chcú poslať balík do Ruska zo Slovenska, podnikateľov, ktorým sú potrebné súčiastky a zariadenia, ako aj bežných kupujúcich, ktorí hľadajú tovar v obchodoch na Slovensku. Situáciu zhoršili bankové obmedzenia. Ruské karty sa neprijímajú v zahraničných online obchodoch a prevody sú nemožné kvôli odpojeniu od systému SWIFT. Ľudia sa začali obracať na súkromných prepravcov, mnohí z nich nedávajú záruky, nevystavujú dokumenty, nedodržiavajú termíny alebo úplne miznú s nákladom. Balíky sa strácajú, zadržiavajú na colnici a niekedy vôbec neopustia krajinu odoslania. Toto všetko vytvorilo pocit bezvýchodiskovej situácie, keď jednoduché odoslanie darčeka alebo potrebnej veci sa mení na lotériu. Ak stručne, oddelenie logistiky kurierskej služby Time Saving Machine urobilo nemožné možným. Predstav si, že potrebuješ poslať balík zo Slovenska do Ruska. Nie o mesiac, nie možno dorazí, ale rýchlo a spoľahlivo. Kuriéri vyzdvihujú balíky, či už z Bratislavy, či z maličkého provinčného mestečka a už po 2-5 dňoch sa nachádza pri dverách adresáta v ľubovoľnom mieste Ruska. To naozaj funguje. Kuriér prichádza k odosielateľovi, preberá náklad na doručenie do Ruska, používame overené trasy cez spriateľené krajiny a vlastných agentov, aby sme zorganizovali expresné doručenie zo Slovenska do Ruska. Colné dokumenty vybavujeme za klienta, pomáhame kúpiť tovar na Slovensku s doručením do Ruska, ak nemôžeš zaplatiť tovar v inej mene. A ak je náklad obzvlášť cenný, elektroniku, dokumenty, lieky, posielame cez osobného kuriéra, ktorý doručuje osobne po celej trase s odovzdaním adresátovi v Rusku. Všetko priehľadné, pokojné a s ľudským prístupom, s právnickými aj fyzickými osobami, uzatvárame zmluvu o poskytovaní služieb a priraďujeme osobného manažéra. Teraz odpoviem na populárne otázky o doručení do Ruska zo Slovenska. Je teda možné doručenie tovarov zo Slovenska do Ruska? Doručenie tovarov zo Slovenska do Ruska je reálne. Vykupujeme akékoľvek objednávky v miestnej mene a ruský používateľ sa s nami vyrovnáva v rubľoch. Doručujeme prémiové značky, náhradné diely, elektroniku, zariadenia, oblečenie, tašky a dokonca šperky takých značiek ako Tiffany, Cartier, Bulgari. Kuriér vyzdvihne nákup od predajcu na Slovensku a ďalej prebieha doručenie objednávky zo Slovenska po alternatívnej trase cez vlastných agentov a spriateľené krajiny. Chcete kúpiť tovar na Slovensku s doručením do Ruska? Obracajte sa na kontakty uvedené na stránke timesavingmachine.com. Ďalšia otázka, ako poslať balík zo Slovenska do Ruska? Píšte do online chatu na stránke timesavingmachine.com, vo WhatsApp alebo Telegram žiadosť o doručenie balíka zo Slovenska do Ruska. Uveďte hmotnosť, šírku, výšku a dĺžku škatule, presnú adresu odosielateľa na Slovensku s uvedením mesta a PSČ. Mená, priezviská, telefónne čísla odosielateľa a príjemcu v Rusku. Podrobne opíšte obsah balíka a najlepšie pošlite fotografiu na e-mail alebo v Messengeri, aby oddeleniu logistiky bolo ľahšie vyplniť faktúry. Po prijatí informácií osobný manažér ponúkne varianty doručenia a cenu balíka zo Slovenska do Ruska. Používateľ si vyberá pohodlný podľa podmienok variant, potom medzi spoločnosťou TSM a klientom sa podpisuje zmluva o poskytovaní služieb. Po zaplatení určíme kuriéra na Slovensku na uvedenú adresu, ktorý prevezme zásielku. Nasledovanie balíka zo Slovenska do Ruska sa priraďuje tracking číslo, podľa ktorého je online vidno etapy pohybu. Ako dlho ide balík zo Slovenska? Termín doručenia do Ruska zo Slovenska závisí od zložitosti trasy. Spravidla doručenie medzi veľkými mestami, Bratislavou a Moskvou, prebieha rýchlejšie než z provinčných miest. Čím bližšie sú letiská, tým rýchlejšie doručenie.
V TSM expresné doručenie do Ruska zo Slovenska trvá od 1 do 5 pracovných dní. Ak si vyberáte ekonomický variant doručenia balíka do Ruska, tak rátajte, že termín doručenia zo Slovenska zaberie 8 až 15 pracovných dní. Pri každom tarife sa doručenie vykonáva kuriérom osobne do rúk príjemcu v Rusku v ľubovoľnom mieste. Aká je cena balíka zo Slovenska do Ruska? Cena doručenia zo Slovenska do Ruska závisí poprvé od rozmerov a hmotnosti, čím ťažšia alebo objemnejšia zásielka, tým vyššia cena medzinárodného doručenia. Po druhé, od vzdialenosti medzi odosielateľom a príjemcom, čím ďalej je miesto od letísk, tým drahšia vyjde logistika. Po tretie, od obsahu a tarifu. Napríklad v balíku nemožno alebo je nebezpečné posielať šperky, preto pre spoľahlivé doručenie tovaru zo Slovenska bude potrebná služba osobného kuriéra. Na prepravu obrazov a sôch bude potrebné zhromaždenie potvrdení a povolení. A to sú dodatočné výdavky. Na výpočet ceny doručenia do Ruska sa obracajte na kontakty uvedené na stránke timesavingmachine.com. Je možné doručenie nákladov zo Slovenska do Ruska? Áno, doručenie nákladov zo Slovenska do Ruska je možné. A ono naozaj funguje s logistickou spoločnosťou Time Saving Machine. Organizujeme prepravu nákladov zo Slovenska do Ruska s plným sprievodom. Vyzdvihneme od odosielateľa na uvedenej adrese v žiadosti, zabalíme podľa medzinárodných štandardov do preglejkových debien, v prípade potreby zosilníme dreveným rámom. Na balenie nanášame označenie. Oddelenie logistiky zhromažďuje sprievodné a povolovacie dokumenty na rýchle prechod colnou kontrolou. Osobný manažér sleduje etapy doručenia nákladu zo Slovenska. Je to pohodlné a bezpečné, zvlášť v podmienkach platných obmedzení. Doručujeme akékoľvek náklady zo Slovenska. Organizujeme tak súkromné sťahovania, ako aj doručenie zariadení, vzoriek a tovarov pre právnické osoby. Preprava nákladov zo Slovenska do Ruska sa vykonáva po alternatívnych trasách cez spriateľené krajiny s účasťou našich časom overených agentov. Služby Cargo zo Slovenska do Ruska poskytujeme po podpísaní zmluvy. Kuriér preberá náklad od odosielateľa na Slovensku a ďalej. Doručenie sa vykonáva od dverí k dverám po trase Slovensko-Rusko do ľubovoľného miesta. Chcete si objednať doručenie nákladov zo Slovenska do Ruska? Obracajte sa na kontakty uvedené na stránke timesavingmachine.com, zorganizujeme prepravu na kľúč. Ako objednať doručenie liekov zo Slovenska? Aby ste kúpili lieky na Slovensku s doručením do Ruska, spojte sa s nami cez stránku timesavingmachine.com. Pomôžeme kúpiť lieky v lekárni, vypracujeme dokumenty na prechod colnicou a doručíme za 2 až 5 dní do Ruska s dodržaním teplotného režimu. Na doručenie liekov zo Slovenska bude potrebný lekársky predpis, potvrdzujúci potrebu prípravku, kópia pasu príjemcu. Lieky nesmú byť zakázané na dovoz do Ruska. Venujte pozornosť originálnemu baleniu a dobe použiteľnosti. Na medzinárodné doručenie neprijímame otvorené balenie. Náš kuriér zabezpečí správne označenie, prechod colnicou a doručenie kuriérom až k dverám, rýchlo a legálne. Ak sú pre vás dôležité overené riešenia doručenia zo Slovenska do Ruska, rýchle trasy a úprimné odpovede o logistike, prihláste sa na odber kanála. Tu sa delíme o všetko, čo naozaj funguje v medzinárodnom doručení medzi Slovenskom a Ruskom.